Ok ľudia, ja vás vítam pri dnešnom videu a v dnešnom videu si zahráme Grow a Garden 2. A tu úplne strašne veľa vecí, je to, dá sa v noci kradnúť, kropáče sú tu nové, jak sa volá, húbky, čo to je, neviem. A toto je moja bejska, nič moc. Ja som toho zvyknutý na stylu Brainrot, no nič. A som si vylepšil proste, aby bola väčšia za 500 tých dolárov, takže tak. A proste nové CD sú tu, lebo je to úplne iná hra, ale tá istá, len je to proste dvojka. Teď sa tu dosť veľa vecí zmenilo a idem kradnúť, lebo je noc, tak poď kamo, no zase má zamknutú bejsku ten debilko. Tak poď, zoberem si tu jahodky, berem jahodky a dobre, takú menšiu pyramidku postavím, jak mal on, bodlo by. Tak a poď, idem ešte po tieto tu, zoberiem si paradajku, to jakú veľkú guľu tam je, aká veľká guľa. No poď, idem späť do záhradky a to bude trošku trvať, takže vám to zrýchlím. A zatiaľ môžete dať like, odber a môj prvý štýl, môj prvý štýl, moja prvá vec, ktorú som v živote ukradol. Tak poď, ešte tu idem ukradnúť a ten typek má zamknutý, asi to nikdy nevšimnem, tak poď. Ani nič dobre tak nemal, takže to nevadí. Idem do tejto besky a idem ešte ukradnúť jahodu, aj keď nedávajú veľa, ale je to proste pekná jahoda, tak si ju ukradnem. A ešte bambusy by som mohol ukradnúť, no neviem, či mi pôjde. Tak poď, idem na bambusy a nejde, ale skúsim dať do 40-ky, keď to pôjde, nie, dobre, to nepôjdem. Tak, to je asi všetko do černého kradnutia, keď máme 6 sekúnd, no nic, 5. A ešte vám ukážem trošku tú hru. Hra je ako dosť dobrá, lebo sa tu veľa vecí zmenilo, takže kvôli tomu ju bavím, lebo to nie je proste Grow a Garden, ako ste poznali, to je dačo úplne iné ako Grow a Garden. To musíte si upgradeovať záhradku, nové obchody tu prišli, aj obranu si môžete spraviť, CD sú tu nové. No, ale CD tu nie sú nové, som myslel, že sú nové, ale nie sú. Tak ako, ale inak, dosť veľa vecí tu je nových, môžete si ešte aj plot si môžete spraviť, len to som vám neukázal, lebo proste som nevedel, kde to je, už som aj zabudol, ale tak. Toto je Grow a Garden 2. Napíšte mi do komentárov, koľko jej dávate od 1 do 10, ja jej dávam tak 6-10. Je to dosť pohohra a budú z toho vychádzať také minisérie, takže daj odber, aby ti to neušlo. A mimochodom, hľadám celkom dobrého editora, takže kamo, keď si dobrý editor, tak mi napíš. Tak toto je asi všetko pre prvý diel z tej minisérie a dúfam, že sa vám páči, tak čau!